Čau. Nazar. Prišiel som sa s tebou porozprávať túto o mladom. My už sa nemáme o čom rozprávať. Prečo? Počul som o tom nelegálnom zápase. A to je hrubé porušenie všetkého, čo tu uznávame. No dobre, ale pre tentokrát by si snáď mohol... Čo? Nie, Duško, sorry, ale vieš, toto... To nie sú piškvorky, ani šach, to je box. Pozri, mladý to fakt chce robiť. Nelegálne zápasy sú zakázané, udrieť nieko mimo ringu je zakázané. To sú pravidlá. Opakuješ sa. No tak tu nestoj. Adios. Ozaj, Tomáš, počuj. Doktorka, táto, no, Darinka, nehovorila niečo o mne? Vieš, keď si bol v špitáli. Nie, ani vás nespomenula. Kašli na to, tak ti to nie je súdené. A tak je to blbý šport.